Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojimi hostiami sú zástupca šéf Marek Horvatovič. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Komentátor a editor Filip Obradovič. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. A vedúci komentátorov Roman Pataj. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Tento podcast nahrávame približne O pol piatej popoludní v stredu je teda možné, že sa ešte do polnoci, kedy začne volebné moratorium, niečo udeje. Určite ešte bude televízna debata na RTVS, ale väčšiu časť kampane máme za sebou. Bola to špinavá kampaň, Marek? Určite nebola asi najšpinavšia v histórii, ale nejaké fauly sa tam diali a ja považujem, a ešte sa nejaký udiať môže, pretože vieme z histórie najbližšej z parlamentných volieb, že vlastne deepfake video uniklo vo štvrtok. To je spojené aj s tým nezmyselným pravidlom moratória, ktoré vlastne ako keby ešte z tej starej doby nie online. U nás na Slovensku stále platí dva, dva dní moratórium a to je to obdobie, kedy vlastne sa tej kandidát to už jedno, ktorý nevie brániť vlastne, pretože sa to nemá ináč dostať ako k ľuďom, ako cez možno cez jeho sociálnu sieť. Čiže to ešte prísť môže. Čo považujem za taký faul je vlastne to, že štát si nedokáže vymôcť, aby tá, to účtovanie kampane bolo transparentné už počas, počas tej kampane. Čiže my stále vlastne nevieme, ako si uh, Peter Pellegrini, jeden, uh, ako si Peter v tejto chvíli financuje svoju vlastnú kampaň. Čiže toto považujem za najhoršie. A, a potom dneska vlastne bolo zverejnené, kto je za tým, webom antikorčokovským, ktorý... ktorý Jaký sponzor pána Harabina? V minulosti sponzor pána Harabina, ktorý do toho investoval za posledný týždeň len 4500 eur cez inzerciu na tohto webu na sociálnych sieťach. Čiže mal, mal pomerne veľkú vôľu, ako keby, aby, aby tento svoj náhľad na svet presadil. Čiže diali sa aj takéto veci. Uh, neviem veľmi o tom, že by sa niečo platené dialo v neprospech Petra Pellegrína. Ak sa vlastne niekto mal postarať o tie špinavosti, tak sa hovorilo, že to bude Igor Matovič. On aj vlastne zverejňoval počas tej kampane informácie zo súkromia Pelegriniho. Teraz tie posledné dni bol aj pred domom. Pána náhlika tvrdil, že v ňom býva Pelegrini. Tento potom aj v debate večer na Markize potvrdil. Keď naposledy Matovič natočil video pred Vilou, tak to bolo v Kans a hovorilo sa dlho, že to rozhodlo voľby. Môže toto nejak ovplyvniť voľby? Čo robí? Vymatovičti posledné dny? Ja si myslím, že ľudia, ktorí chcú alebo rozmýšľajú nad tým, že budú voliť Petra Pellegrini, ono tak majú averziu voči Igorovi Matovičovi, čiže jeho vplyv je značne obmedzený a zároveň platí, že tak ako všetci tu hovoria a aj teda odborníci, že sledujeme najtesnejšie voľby a keď sme kedy sledovali, to znamená, že sa rozhodujú, naozaj môžu rozhodnúť hlasy tisícov ľudí. A v tomto prípade sa môžu nájsť aj v tábore Petra Pellegrinova u tých zmierlivejších voličov hlasu ľudia, ktorí by mohli nejakým spôsobom zavahať. Alebo, ale ak sa bavíme o útokoch Igora Matoviča, tak môže, že to dokonca môžu byť aj e, nie ešte veľmi rozhodnutí voliči e, Štefana Harabina v prvom kole, ktorí takýmto spôsobom sa môžu hnevať, že Petr Pellegrini... E, Preukazuje svojim správaním, že jednoducho má rád luxus a, a, a je papaláš. Čiže nejakým spôsobom, že na nich to môže fungovať. To môže fungovať, ale hovorím Igor Matovič je človek, ktorého naozaj veľa ľudí nemá rado a jeho vplyv je, je obmedzenejší, ako sme mohli vnímať minulé roky. Nebolo témou kampane to Pelegriniho súkromie, ale majetkové pomery áno, jednak preto, že letel súkromným lietadlom, o ktorom kolegovia zistili, že patrí firme pána Nahlika a nie je úplne jasné vlastne, ako si na ňoho pán Nahlik zarobil, keďže na naše otázky ani na otázky iných médií nereagoval. A takisto Transparency International povedala, že tá Pelegriniho kampaň nebola transparentná. Môže toto ovplyvniť voľby? Bolo by skvelé, keby to mohlo ovplyvniť voľby, ale ja som skeptický, pretože keby takéto otázky ovplyvňovali výsledky volieb na Slovensku, tak už v politike nie je Peter Pelegrny, nie je v nej Robert Fico a nie je v nej kopa ďalších iných politikov, ktorí napriek takýmto a podobným problémom... Ďalej si v politike spokojne nažívajú, vyhrávajú dokonca tie voľby, stávajú sa členmi vlád a podobne. Takže obávam sa, že čas, politik, čas voličov potenciálnych Petra Pelegrinov to môže od, odradiť, ale nemyslím si, že bude taká veľká, že práve táto otázka by ich mohla ovplyvniť na toľko, aby, aby, aby zmenila výsledok voľby. A teraz hovorím konkrétne o tej transparentnosti financovania volebnej kampane. A je to problém, ak Peter Pelegrini užíva majetok Petra Nahlíka? Peter Pellegrini užíva rôzny majetok rôznych ľudí. Robí to tak dlho, že je to samozrejme problém. Zjavne má nedostatky v tom, ako by vysvetlil svoj luxusný život, svoj luxusný životný štýl. No ale jeho voličom to ako keby neprekážalo. A určite je problém, ak ústavný činiteľ využíva majetok, ktorý nie je jeho a nie je, nie je schopný a ochotný dôveryhodne vysvetliť, za akých okolností to robí. To problém je. Po mne tu tuže naražeme na to, že len limitovaný počet médií vlastne informuje o tomto probléme, ktorý Peter Pellegrini má. Že tu máme napríklad slab, slabú, podľa mňa, verejnoprávne médiá, že jednoducho tie informácie dlho, dlho existujú, ale nikdy nemali takú veľkú odozvu. To stredajšie finále kampane. Zatiaľ teda do, do, do tohto času vyzerá tak, že Peter Pellegrini diskutoval s Andreom Babišom, debatu moderoval konšpirátor Jozef Banaš, Ivan Korčok má míting na námestí SMP a poslanec Ondrej Dostal z SAS k tomu napísal... Vypýtať si v posledný deň kampane symbolickú podporu od dvoch Eštebákov je prejavom Pelegrínyho zúfalstva a jeho ochoty v honbe za funkciou podlieť akúkoľvek hladku. Je to tak, alebo to na Pelegrínyho voličov, Marek, môže fungovať? Myslím si, že perfektne to môže fungovať na Pelegrínyho voličov. Ja som si pozrel pomerne veľkú časť to z toho vystúpenia. A povedal by som, že to bolo v jeho kampani asi to najlepšie, a naje, najefektívnejšie zmysle k mobilizácie voličov, ktorým sa chce Peter Pellegrini prihovoriť. Zostúpil z piedestálu všelijakých oficiálnych návštev a nudných príhovorov. Nechal hovoriť žoviálneho Jozefa Banaša rôzne vtipy, ktoré by niekde možno padli pod stôl, ale predpokladám, že publiku, ktoré chcel osloviť, sa mohli páčiť a pomedzi tieto vtipky a to, ako sa potlapkávali s Babišom, Pelegrini, akí perfektní premiéry boli, aj výborne to viedli vo veškvorke, tak mohli spoločne hovoriť aj o témach, ktoré potrebovali ešte v kampani zvýrazniť, ako strašiť korčokom, a aké zlé sú médiá. Čiže ja rozumiem to, čo chcel povedať, poslanec dostal, ale tu išiel Peter Pellegrini absolútne na istotu na tých voličov Štefana Harabina, predovšetkým, ktorí ho majú dostať do úradu. No, Babiš tam napríklad predsedničku Európskej komisie volal šialená Uršula hovoril, že náš super nie sú strany, náš super sú médiá, že jeho hlavný super je Česká televízia. Pelegrini na to vlastne povedal, že to, čo vidí teraz za posledný mesiac v médiách, tak ako pochopil, že sa demaskovali, predpovedal tam Pelegrini, že médiá nebudú mať žiadnych čitateľov a stiažoval sa, že vlastne nevidí v našich médiách, čo hovorí Putin, že to neznamená, že ho velebi, ale že vlastne my sme vypli ruské kanály. Toto je naozaj to, čo ako mu pomôže teraz? Ja neviem, ja napríklad pochybujeme o tom, že by bol na Slovensku Andrej Babiš taký populárny, že by mohol pomôcť Petrovi Pelgrinovi v kampanii, ale je možné, že nerozumiem jeho voličov, že ich nepoznám tak dobre a, a že to bude fungovať. Ale to, čo hovorí Peter Pelgrin a to, čo si tu citovala, tak... Nie je nič iné ako, ako, to, že prevzal, prevzal retoriku, argumenty Roberta Fica, Štefana Harebina a podobných ľudí, ktorí toto tvrdia už mesiace, roky a postupom času tá Pelegrinho kampaň sklzavala presne do tejto roviny. Takže v tomto nie je ničím prekvapivé. Samozrejme, Peter Pelegrini klame v prípade Vladimíra Putina, pretože to, že ho kritizujeme, to, že kritizujeme jeho vojnu, neznamená, že, že jeho tvrdenia a názory. To nie je vôbec pravda. Ale Peter Pellegrini presne výberom tohto formátu robil to isté, čo robil výberom tých citátov. Snažil sa získať voličov Štefana Harabina, ktorých potrebuje. Um, ja chcem len dodať, že Peter Pellegrini, keď sa rozhodoval, že ide do toho súboja o prezidentské kreslo, tak už v tom, v tom čase bolo predsa zrejme, že on bude musieť bojovať o tohto voliča. Že, že on, keď Ondrej Dostal hovorí o tom, že je zúfalý a teda mnohí ľudia hovoria, že aký je zúfalý, lebo robí toto, alebo robí hento, tak ale on bez tých voličov nemá šancu no, hovoria to, pretože to nie je úplne jeho prírodzená poloha. No, vlastne on tak nevystúduje v politike. Ale tábory sú dané. On vie, že nikto z opozície ho voliť nebude a vie, že keď má šancu byť prezidentom, tak môže byť len za tých podmienok, že jednoducho osloví voličov vládnej koalície. A to sú aj voliči Štefana Harabina. Čiže podľa mňa to je úplne prirodzené, že to hrá. A samozrejme, že to mnohých z nás teda znechocuje. Ako kandidáti zvládli Veľkú noc, ktorá vlastne predelila ten čas medzi prvým a druhým kolom? Obaja boli v kostoloch, jeden v katolíckom, druhý v evanilickom, jeden jedol chlieb, druhý skalický trdelník, jeden šíbal, druhý boli iba s vajíčkami. Marek, zvládli to? Tak áno, to boli tie povinné, povinné tančeky, ktoré sa očakávajú. Nikto to v tomto zmysle neurobil, ešte sme tam vlastne treba dodať aj tie dva výstupy. Jeden bol taký skutočnejší na to bradlo, ten druhý bol taký už pelegriniovský, lebo tam prejde od, pre, od parkoviska 10 minút. A, vlastne. a tam bolo aj vidno ten iný prístup ku kampanii. Korčok to má verejne oznamené, prídu naozaj ľudia spontánne, ktorí to cítia tak, že, že ho chcú podporiť. Pelegrinu prídu ľudia, ktorí, ktorí sú tam privezení autobusmi a netrvá to dlho a majú okolo toho nejakú zábavu. Čiže tam sa nestala žiadna chyba, asi to najzaujímavejšie bolo, že tá kampaň vtedy riešila ten antiweb Korčokov a to si tiež obidve strany nejak udržali tú svoju líniu obranu, ako, ako, ako potrebovali. No, na ten evangelický kostol sa pýtal Ivana Korčuka aj moderátor v debate na Markíze, pretože sa v ňom odfotil vlastne s manželkou a s pani farárkou Polckovou a pýtali sa Korčuka, že či tým nemohol nahnevať katolíkov. Prečo? Pretože pani farárka Polcková sa netají tým, že je tolerantná a má otvorenú myseľ a, a vlastne podporuje aj komunitu LGBTI. A, a samozrejme aj v v tábore luteránov konzervatívnejších vyvoláva vlastne, jej postoj vyvolávajú nejaké pnutia a nehovoriac o tom, že keď sa bavíme o, katolickej katolíckej cirkvi, čiže celý nejakým spôsobom um, možno niektorí videli v tom nejaký klin, ktorý by mohli zaraziť do toho partnerstva KDH a, a Ivana Korčoka, ale myslím, že to sa nepodarilo. Peter Pellegrini finišoval hlavne tým, že strašil najviac vojnou, ale aj teda tým, že čo všetko bude zle, ak sa Korčok stane prezidentom, že bude rozhádaný s vládou, že bude slúžiť zahraničiu, že bude prezidentom kaviárne a médií. Je strašenie vojnou účinné? No, videli sme to v parlamentných voľbách, že je strašenie vojnou účinné. Videli sme, že je že účinkuje na voličov vládnej koalície, keď jej politici sa zastávajú viac či menej otvorene Ruska. Takže je to účinné. Peter Pelegrini len urobil to, čo už raz zafungovalo a zapakoval to. Čo ty vlastne hovoríš se sám sebe po tom, čo si sa aj nedávno znovu vrátil z Ukrajiny, keď počuješ vlastne hovoriť Pelegriniho o miery a že Korčok bude prezident vojny? No, nepoviem nič nové, ale počujem za tým vlastne to, že Peter Pellegrini hovorí, keď hovorí o miery, tak každý, kto hovorí o miery, spôsobom, akým to robí on alebo Robert Fico, tak hovorí o kapitulácii Ukrajiny. Neznamená to vôbec nič iné, iba túto jednu jedinú vec. Napokon to, čo som hovoril pred chvíľou o tom, ako sa hovoril, že chce by počuť aj Putina v našich médiách a nedávame mu ho, tak to len dokazuje presne toto isté, že ide po voličoch, ktorí si želajú víťazstvo Ruska, porážku Ukrajiny to, čo hovorí, ako to hovorí. Jediný dôsledok logický by bol, že Ukrajina by prehrala a bola by, podlo, podvolila by sa Putinovmu režimu. Robert Fico, ale aj ďalší predstaviteľe smeru tú kampaň viac menej vynechali. V útorok Fico nahral také video zo svojej terasy, kde hovorí, že Pelegrini nie je ideálny kandidát, ale bude ho voliť. V stredu už mali spoločné vystúpenie Fico, Pelegrini, Danko. Marek, stačí takáto podpora? No nemusí podľa mňa stačiť a, a, a určite sa dalo robiť viac, ako už zo strany Roberta Fica si myslím. A on urobil také nevyhnutné minimum. Myslím si, že veľmi príznačné bolo, že v, v tom videu, ktoré nahral včera, má 4 minúty a drvivú väčšinu teda venuje kritike, kritike proti kandidáta Korčoka. Dlho vlastne nehovorí nič o Petrovi Pelegrini. A keď o ňom prehovorí jednu jedinú vetu, tak začne tak, že vieme, že nie je ideálny kandidát to jednoducho by som si povedal, že keď mu venujem len jednu vetu, ešte v nej ako keby naznačím. To sa v kampani nerobí. To sa v kampani nerobí. Takže toto je jedna vec. A druhá vec je, že Robert Fico vieme, že má mimoriadne silné sociálne siete a má aj silnú, silnú stranu, ktorá má obrovské štruktúry. Nezdá sa mi, že toto všetko bolo zapojené, že Robert Fico nechal, myslím si, že Petra Pellegrini, OK, chcel si to skúsiť, skúsiť to, ja som pred 10 rokmi vyhorel, ukáž, čo ty dáš. Andreom Dankom to bolo ešte komplikovanejšie, lebo vieme, že tam, je to, tam bolo kopec osobných útokov, čiže Danko sa logicky asi nemohol urobiť veľmi viac, ako sa stiahnuť na tento čas z toho verejného života a ne nekaziť to veľmi tomu Pellegrinimu dneska dneska povedal, že áno, Korčok je zlý, tak podporujem Pellegrini. Bol Fico? taký vlažný celý čas nás chvál, alebo si myslíš, že ho o to Pelegrini požiadal? Lebo predsa len predtým vlastne všetci ho volali podržtaška, nemohlo to byť aj tak, že, že, on vlastne chcel, aby toho Fica nebolo veľmi vidno? Mm, nemyslím si. Myslím si, že, že, tam v ňom sa bijú dve veci. Jedna, jedna vec je to racionálne, že jednoducho potrebujem, <coughs> alebo chcel by som, aby, aby sme prezidentský palác mali obsadený človekom, ktorý je nám blízky. A druhá vec je tá emočná linka, že jednoducho jemu to nevyšlo a malo by to vysť človeku, ktorý, ktorý ho zradil. Tak myslím si, že do istej miery sa nevie od toho nejakým spôsobom odosobniť a, a že to vidieť na tých vystúpeniach. Ale zároveň, keď Marek hovorí o tom, že akým spôsobom on komunikuje, aj o tom Petrovi Pelegrinima, ako hovoril v tom včerajšom videu a a aj dnešná tá vlastne podpora bola o tom, že, že driva väčšina času bola venovaná Ivanovi Korčokovi a, a potom vlastne ako pointa bola, že teda volíme Petra Pellegriniho, lebo, lebo on je teda lepšia voľba, tak ja si tiež pripúšťam možnosť, že, že to je ako komunikácia smerom k voliču, voličovi Štefana, Štefana Harabina, pretože, pretože ak počúvali doteraz a ak aj my sami píšeme, o tých citátoch, o tých vyjadreniach, o, o tých videách, ktoré existujú na Danka a na Fica, ktorí sa handlivo vyjadrujú k Petrovi Pellegrinimu a upozorňujeme na to. Tak čo teraz? Však oni oni zase musia hovoriť podľa mňa zároveň nejakým spôsobom, musia nájsť tú, takú tú cestu, a vybalansovať to, že, že, že áno, dobre, nie je to úplne ideálne, nie je to dokonalý človek, ale, ale, ale volíme ho, lebo je to lepšie, je to menšie zlo. Že, pripúšťam, že aj, aj toto môže byť jeden, jeden z dôvodov, prečo to hrajú tak, ako to hrajú. Ja len trochu nesúhlasím s Filipom v tom, lebo vieme, že aký je Fico pragmatický, často až cynický. A preto si ja skôr pripúšťam to, že to jeho mlčanie bolo do značnej miery spôsobené vedomou stratégiou, neviem či priamo dohodou s Petrom Pelegrinim, ale on tak veľmi potrebuje mať prezidenta v prezidentskom paláci, že pri tom jeho pragmatizme by neurobil podľa mňa vedome nič proti tomu, aby, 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 aby to prekazil. Čiže preto si skôr myslím, že to jeho mlčanie bola ich spoločná stratégia. Áno, ja si myslím, že im to obidvom vyhovuje, takto ako to bolo ale z hľadiska výsledku si myslím, že by bolo pre Pelegriniho prospešnejšie, keby ten Fico bol viac viditeľný. To, Troška viac. Uvidíme, aký ten výsledok bude. No, zaujímavý rozdiel v tej kampanii bol aj v tom, čo už si Margaitý naznačil pri tom výstupe na to Bradlo a na tú Javorinu, že tá Korčoková... Kampaň bola spontánna, že vlastne on vždy verejne oznámil, kde bude, že buď na námestí alebo iba na káve alebo na tom bradle a čakal, že či niekto príde a Pellegrini mal ako keby všetko hrané vo videách mal komparzistov chodili iba na dohodnuté stretnutia vopred s naplánovanými ľuďmi. Vyhýbal sa vlastne takým akciám, kde by, kde by verejne oznámil, že pokojne príte. Ani my sme vlastne nevedeli, že kam máme prísť. Nám to ani nepovedali napríklad v sobotu, že kde bude, hoci sme sa pýtali. On ako keby sa tej spontánnosti bal. Prečo? No, Lebo mňa... ako keď si zoberieš tie čísla, tak obidvaja majú, dajme tomu, rovnaký počet voličov, čiže prečo sa on bojí? Ja si myslím, že paradoxne vlastne, ale Pellegrini bol viac samým sebou. Pellegrini je 20 rokov človek, za ktorý stihol ešte nemá ani 50, a okrem toho prezidenta, ktoré má teraz celkom blízko, vidíme. Už stihol by všetko. On je jednoducho zvyknutý na ten život toho toho človeka, ktorý to má kompletne zorganizované a má ten servis a urobil to aj teraz. On sa cíti v tejto polohe komfortne a myslí si, že jemu majú zorganizovať aj hercov do, do klipu však zariadenie to, tu bolo pekné, že jednoducho, keď niekde prídem, však tam budú ľudia, nie? však na to mám agentúru, táto zariadenie. Jednoducho, toto je, toto je, toto, je, Peter Pellegrini tak, ako je naučený fungovať. Ivan Korčok vedel, že keď je občanským aktiví, a občanským kandidátom, tak musí, musí pôsobiť dojemom človeka z ľudu, ktorý sa s tými ľuďmi stretáva. Otázka je, že do akej miery je to vlastne autentický Ivan Korčok, poviem, lebo je to človek, ktorý teda fungoval v demokracii, ale treba povedať, že v kampani to vyzeralo naozaj, že to nie je hra a že nemá problém byť s ľuďmi. Čiže ja si myslím, že Pelegrini ani nevie veľmi už ináč fungovať ako takto. jednoducho to je on. Áno, ale len doplním, že však v lete sme videli aj Petra Pelegriniho medzi ľuďmi na námestiach. A nemohol to dať podľa mňa, že dvakrát za sebou. Pretože to, že... to ani nie, je to, Je to vzhľadom k ročnému obdobiu aj trošku ťažšie, to si povedzme, že tie voľby, kedy máme. A... to aj vtedy v lete všetci volali, že on vlastne robí prezidentskú kampaň na A bola parlamentu. to kampaň za oveľa viac peňazí, ako vieš robiť v prezidentských voľbách, pretože tam je ten limit. A už teraz teda všetci tušíme, že to toho Pelegriniho teda kto vie, za koľko to je v skutočnosti. Čiže tam je viac limitov ešte. Pre v tomto. No ale nie je to už naozaj taká, že veľmi amatérska chyba, keď si do kampaňového videa volím Pellegriniho, zavoláš profesionálnych hercov, ktorí potom novinárom povedia, že to nevyjadruje ich názor a že to bola normálna práca, za ktorú dostali zaplatené. To je ťažké akože zohnať bežného voliča a tak toho nafotiť bežného robotníka, alebo ja neviem, aké, čo tam bol manažer, bol ten druhý, myslím. No je to amatérska chyba. Keby Peter Pelegrin išiel na to námestie aspoň jedno, našiel by tam desiatky ľudí ochotných, ktorí by išli do takého klivu podľa mňa, aby mu sa s ním porozprávali. Uh, on, on tu, súhlasím s tým, že on sám to opakuje, že on prechodil celé Slovensko za posledného roka, pol roka dvakrát alebo trikrát, ale urobil takú profesorskú kampaň, že proste nebola to kampaň s emociou, že nechal sa robiť niekoho iného. A tak potom sa stalo toto. A ja to považujem za úplne až až smiešnú chybu. Obzvlášť, my sme o tom písali v deň, keď on mal prejav v Novom meste nad Váhom. A v tom preja prejave sa opakovane zaklíňal ľuďmi práce, že on je človekom z ľudu. No a potom tí ľudia práce sa nedostavili do jeho klipu, tak to pôsobí veľmi smiešne. My sme si chvíľu mysleli, ako ten prejav začal, že aj ten potlesk, ktorý púšťajú vlastne no, no, no. z nahrávok, lebo nebolo vidno tých ľudí, ale nakoniec tam boli. No a v útorok vlastne Pelegrini zrušil účasť v dueli Radia Express, ale prišiel teda na tú večernú debatu do Markízy. Tá v RTVS ešte len bude, ale z tých doterajších skúseností s tými moderátormi tam zrejme neočakávame nejakú dynamiku. Čiže ako by ste zhodnotili tú debatu na Markíze? Myslím, že sa nezhodneme, ale tak to je dobré. <laughs> Pozeral som to celé. Ja si myslím, že to bolo vyrovnaný súboj. Uh, Peter Pellegrini bol presvedčivejší ako v, v tom predchádzajúcom dueli v, v rozhlase. A, a myslím si, že o kúšťok možno, že bol presvedčivejší aj ako Ivan Korčok. Ale to je čisto môj pocit. Ivan Korčok takisto vedel dobrý výkon. Um, 15 prvých 10-15 minút patrili Petrovi Pellegriniovi. Bol rázný a myslím si, že keď... Uh, asi sa očakáva, že hlavne v úvode debaty je najviac ľudí pri obrazovkách, no tak tam podľa mňa mohol nejakým spôsobom presvedčiť tých svojich, buď už presvedčených, alebo možno nalovených, že, že teda možno, že ho majú voliť. Ale takisto Ivan Korčok zahral pre svojich voličov to, čo potreboval. Podľa mňa tá debata dopadla čistou remizľou, takisto ako tak v rozhlase predtým. Mňa na, na tých... Mne, tam nezaznelo takmer nič obsahovo nové. Boli tam nejaké zaujímavé momenty. Ale mňa na týchto debatách baví to, že ako ich rôzne vnímajú ľudia. Pretože ja to vnímam tak, že Peter Pellegrini bol počas tej debaty oveľa nervoznejší, že opakovane vypadalo z roli človeka, ktorý sa hrá, štilizuje do pozy skúseného politika, ktorý len tak niečo nerozhádže. A videl som tam niekoľko situácií, keď ho to rozhádzalo. A potom som čítal niekde ľudí, ktorí tvrdili, že nervoznejší bol Ivan Korčok, a to je podľa mňa na tých debatách práve to zaujímavé, že možno to kvôli tým emóciám sa oplatia sledovať viac ako kvôli tomu, čo tam zaznie. Mne tam zo strany moderátora chýbali viaceré dôležité otázky. Marek, ty si ako zhodnotil tú debatu? Pozeralo to takmer milión ľudí, naozaj tam len pár tisíc, čiže bola to, bola to dôležitá debata. Otázka, koľko ti to dopozerali, predsa len je to cez hodinu. To je prvý môj postreh. Bolo prekvapivé, ako málo sa tam hovorilo o vojne. To, to ma veľmi prekvapilo, lebo je to ústredná téma kampane, ktorú vnáša hlavne je Peter Pellegrini. A na všetkých tých debatách, ktoré teda chcem povedať, že veľmi dobrý výkon podala, podala moderatorka RTV Zlacova, keď bolo v slovenskom rozhlase, keď hovoríme. A, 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 Prekvapuje ma, že vlastne ani jeden z tých kandidátov si doteraz neprichystal na neho nejaký chyták. Proste nejaký typ veci, ktorú mám prichystanú a použijem ju, lebo je to nejaký typ vymyslenej stratégie. Toto mi v tých, tých debatách chýba, že, že, Sú to také povinné jazdy? Nie sú to úplne povinné jazdy, však bol tam život, ale ako, ako hovorili, to súhlasím s Romanom, a je, je, sú to také, že remizové súboje, oni obidvaja sú retoricky celkom schopní, Pelegrini vyhrať proste toho sympatiach a Ivan Korčok je rázný chlap, ktorý si vie povedať svoje presadiť v debate. Toto oni majú zvládnuté, aj sa zlepšil ten Korčok, to vidím, ale... Je fakt, že nikto si tam neprichystal z nich zatiaľ nejaký, nejaký chyták, kde, kde by ho vedel chytiť, kde by ho vedel v tej správnej chvíli pritlačiť. E, to je škoda. Mňa zaujalo, ako obaja odpovedali na otázku o registrovaných partnerstvách. Ivan Korčok stále rovnako v kampani opakuje, že by taký zákon podpísal, ak by ho parlament schválil. Ale Pelegrini v tejto debate povedal, že životné situácie, dedenie, zdravotná dokumentácia áno. Ale ja na rozdiel od pána Korčoka si nemyslím, že slovenská spoločnosť je pripravená na posun do registrovaných partnerstiev. Medzi ľuďmi chodím a nie je to väčšinový postoj slovenskej spoločnosti. Ty súhlasíš, Roman? Pri Petrovi Pelegrinovi ma, Pelegrinovi ma zarazilo najmä to, že on sa k tej téme vrátil opakovane, druhýkrát bez, vyz, bez vyzvania, vyzvania a druhýkrát tie registrované partnerstva odmietol oveľa ráznejšie a jednoznačnejšie. K tomu poviem len toľko, že slovenská spoločnosť je pripravená na to, na čo ju pripravujú politici. A keď Peter Pellegrini sám nie je ochotný pripraviť spoločnosť na registrované partnerstva párov rovnakého pohľavia, tak sa na to tá slovenská spoločnosť nikdy nepripraví a on je na tomu na On je jedným z tých, ktorí za to môžu. Isté, ale asi rozumieme, že keby povie, že som za registrované partnerstvo, no, tak môže svoju kandidatúru hodiť do koša. Uh, dobre, uh, samozrejme, ale túto hru ja nie som ochotný hrať, pretože ja o Petrovi Pelegriny si myslím, že to zbabelý politik a zbabelý človek a v takýchto situáciách sa to prejavuje. Markiza v ten večer zverejnila prieskum Fokusu, ktorý ukázal 50,8 pre Pelegriniho 49,2 pre Korčoka. denník sme zverejnil prieskum NMS, ktorý ukázal 51,7 Korčok, 48,3 Pelegrini. My sme zverejnili prieskum agentúry Ipsos pre denní výsledok 50,1 Korčok 49,9 Pelegrini. Tak uh, kto vyhrá tieto voľby? Pochybujem, že si toto niektorý z poslucháčov zapamätal teraz. Cítia, cítia, že to je blízko uh, remíza. Je to teda remíza. No, tak odpovedz, Filip. A otázka teda je, <laughs> kto vyhrá? Kto vyhra? Uh, neviem. Naozaj, akože úprimná na odpovede, že neviem a podľa mňa nikto... Ale musíš remíza, si vybrať. Uh, ak si mám typnúť, je to typ. <laughs> uh, tak uh, typujem Pelegriniho. Uh, pán Kubiš sadil tiež na pána Pelegriniho. Marek, ty? Lebo ho teda uh, podporil? Ja, ja, ešte, ja odpoviem, Monika, bez výzvy tvojej. Uh, chcem len povedať, že premyšľajme už aj nad tým, že, že čo keď sa stane niečo také, že bude prepočítavanie. Akože to akože rozmýšľame. Ako Kedy sa to deje, vieme? No tak keď je nejakým relevantným spôsobom spochybnený výsledok, však Danovi Skerekešovi, nášmu kolegovi, sa podarilo na druhý deň nájsť nejakým zanedbateľne malý počet okrsok, kde boli všetci za jedného kandidáta. Už si Čo je podozrivé? Čiže to, také drobnosti sa vždy vedia nájsť a zažili sme v roku 2017, tam bol rozdiel, tamto ústavný súd predsa rozhodoval o tom, že ešte doteraz župan Trnka vyhral veľmi tesne s tým Richardom Rašim. Čiže v Rakúsku sa opakovali voľby prezidentské nie tak dávno, to je 3-4 roky dozadu, lebo tam zvrzali celý volebný proces. také takej krajine ako Rakúsku, to by sme nečakali kvôli hlasovaniu z zahraničia, čo u nás teda padá. E, aby som povedal... Čiže ja... je to vlastne nebezpečné, že je to také tesné? Tak ja si myslím, že u nás je, akože čo sa týka transparentnosti voleb, že je to u nás v poriadku, ja si myslím, toho by som sa nebal. Hovorím o no, naozaj tesnom výsledku, to tak aj PSK nepostúpilo 20 o 20. 920 hlasov, ak si to pochádza. 976, to to bolo. Takže to sú tesné veci a to sa nebudem čudovať, keby to bolo tesné, že sa bude, bude niečo takéto. Ja si myslím, že tesne výhra Ivan Korčok, mal lepšiu kampaň, nezaručuje mu to 100%, ale Vyhrá Ivan Korčok. Takže 2 Ja, dva, jedna. ja, to... ja, som to hovoril už, ja som to tu hovoril už dávnejšie. Vyhrá Ivan Korčok. A prečo si to myslí? Lebo, lebo v, spoločnosti, v rozhodujúcej časti spoločnosti vyhrá, vyhrá ten názor, že nemôžu mať všetko. To je podľa mňa kľúčové heslo týchto volieb a Ivanovi Korčokovi pomôže vyhrať. Ale celkovo je to neuveriteľné, že ako dobehol ten rozdiel, lebo ešte pred Dvoma, troma týždňami, štyrmi, tam bolo až, až 9% v niektorom prieskume, čiže to sa ako stalo? Že teraz sa vlastne bavíme, že 50,1, 49,9%. Tak jedno sa to stalo tým, že Ivan Korčok je presvedčený podľa mňa v tej kampani a on má výhodu v tom, že sa nemusí krútiť. Že jednoducho, keď niečo hovorí, no tak on si to naozaj aj myslí. To je jedna vec. Druhá vec, že, že tá druhá strana robí chyby, ja si myslím. A robí chyby, koalícia urobila chyby, keď sa nedokázala jasne od začiatku postaviť za Petra Pellegriniho. Peter Pellegrini robí chyby typu, že ukazuje svoje papalážstvo, neodpustí si, ide triskačom súkromným do kráľovského chmúca na, na debatu s voličmi. A podobné veci. Čiže ja si myslím, že a potom nehovorec od, samozrejme o tom, čo koalícia stvárala posledné, posledné mesiace. No, On, oni, ona dokázala ako keby... brutálne, s prepačením, brutálne mobilizovať vlastne opozíciu. No oni ako keby nechceli, aby ten Pelegrini vyhral voľby, keď sa na to pozrieš s odstupom. Jednak teda rušenie špeciálnej prokuratúry, útok na nezávislé médiá, na RTV, na prírodu. Toto mohlo zohrať rolu lebo zase sa sa na druhej strane ich voličom by to sa predsa nemalo prekažať. Nazbiera, sa to. nazbiera Áno, sa to. Tak tých, tých útokov na, na podstatu toho, čo si myslíme, že by malo na Slovensku fungovať, bolo za posledné mesiace množstvo. Takže, takže tá mobilizácia jednoducho nastala. Je naozaj mimoriadná. Ukázalo sa to už v prvom kole, kedy Ivan Korčov získal takmer milión hlasov. A, a Teraz, teraz, uvidíme. Teraz uvidíme, že či to bude, či bude stačiť, či má ešte dostatok rezervy na to, aby mohol prekonať Petra Pellegriniho, lebo ak sa bavíme čisto o matematike, no tak tie čísla sú predsa len v prospech viac Petra Pellegriniho, i keď vieme, že volič Štefana Harabina je nevyspytateľný. Ministerstvo zdravotníctva vlastne od dnes zrušilo usmernenie k zmene pohľavia, ktoré bolo jednou z požiadaviek LGBTI plus iniciatív po vražde na Zamockej. Tú zmenu žiadala SNS, oznámili to v útorok, dva dní pred začiatkom moratória. A Andrej Danko vlastne aj dnes povedal na tej spoločnej tlačovej besede, že za to ďakuje, že na tomto sa dohodli. Čo to hovorí o Pelegrinim, že zobchodoval trans ľudí s Dankom? No. Presne tak, ako sa spýtala. Je to, je to vlastne... Ja je je, je, až prekvapím, ako verejne cynicky to oznámia, že to tak je. Vlastne, vlastne sa priznávame k tomu, že ideológia tu rozhoduje o, o veciach, kde má rozhodovať veda a moderné medicínske poznanie. Ide o usmernenie, ktoré potrebujú lekári ako svoju normu preto, ako medicínsky postupovať v prípade ľudí z trans, transgender, transgender ľudí. Jednoducho to to nemá nič spoločné s ideológou, to je medicínska záležitosť. A teraz tu sa rozhodla jedna strana, že oni, to je naozaj, že na úrovni toho, čo sa zvykne používať, že, tu, tu zavladol stredovek, i keď to je nefér asi voči tomu stredoveku. To je čisté tmárstvo. To je čisté márstvo. A jednoducho, toto sú naozaj nebezpečné veci, kedy vidíme, že rozhoduje ideológia o veciach, kde jednoducho má rozhodovať odbornosť veda a potka. Peter Pellegrini z tejto kampane zobchodoval oveľa viacej ľudí, ako len túto jednu kategóriu voličov, čiže zobchodoval komplet celú LGBT komunitu, zobchodoval Ukrajincov, zobchodoval uh, obyvateľov miest, uh, na obyvateľov vidieka, mohli by sme pokračovať dlho. Poslanci SNS tiež pred pár dňami predložili do parlamentu návrh proti mimovládnym organizáciám. Chcú ich povinne označovať, ak majú nejaký zahraničný príjem. Toto tiež vlastne môže byť vnímané ako nadbiehanie tým extremistickým voličom. Ako sa nakoniec ten Harabinov volič rozhodne? bude Pelegrini pre ňoho menším zlom a pôjde voliť? Ten Harabinov volí, že presne v takej istej situácii, ako boli, ako boli demokratickí voliči v roku 2004, keď sa rozhodovalo medzi Ivanom Gašparovičom a Vladimírom Mečiarom. Nechcem byť, nechcem byť sebastredný, ale ja som vtedy odmietol si vybrať a nešiel som voliť, ale väčšina, väčšina, voličov, väčšina voličov demokratických išla hodiť hlas Ivanovi Gašparovičovi. A presne to sa myslím, podľa mňa teraz stane aj Petrovi Pellegrinimu, že väčšina voličov Štefana Harabina ho príde podporiť. Tento zákon o mimovládkach mimochodom mimo veľmi postihne aj mnoho spolku maďarskej menšiny ktoré majú obrovskú pomoc v Budapešti a títo voliči budú veľmi dôležití. Pre maďarskú vlastne menšinu je typická tá spolková činnosť. To je tam naozaj niečo veľmi aktívne v zmysle kultúry a mnohých ďalších aktivít. Kto vie, do akej miery si to už teraz oni uvedomujú, že vlastne oni teraz prijali zákon, ktorý ako keby znamená nejaký typ úplne zbytočnej administratívnej obťažovania ich Čiže tí, tí voliči maďarskí vieme, že môžu byť pri, pri týchto, vyrovnaných, voľbách. Je to taký, na jednej strane, to je typické pre tú Pelegriniu kampaň, že on musí tam sedieť na tých stoličkách, že môže toto oslovie týchto voličov, ale zase na druhej strane zasahuje to negatívne týchto voličov, ktorý, o ktorých by tiež mal stáť. Pelegriniho v kampani podporila Dominika Cibulková a Tila Vek. Tomikit Kováč, Korčoka napríklad, Martina Moravcova, Vica Kerekež, ale aj mnohí iní herci. Zohráva podpora športovcov, známych ľudí úlohu v kampanii? Je to povinná jazda a prekvapilo ťa niektoré zmien, Marek? Je to taká, vždy sa teda tak, takýmto finalistom sa očakáva, že dokáže zohnať niekoho, kto je verejne známejší. Nedá sa úplne pod, pod, podceňovať napríklad, že Dominika Cibulková, ktorá je mimoriadne silná na sociálnych sieťach, už skôr nie ako športovkyňa, ale ako nejaká influencerka cez, cez, beauty. Že jednoducho aj to sú, to, sú, to sú voliči a každý hlas je dobrý. Čiže nepreceňoval by som to, ale každý hlas sa ráta. Čiže ja mám takú pikošku, že Tomi Kytkovač svojho času kandidoval za galanského primátora v okrsku, v ktorom on, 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 hlasoval, tak dostal 4 hlasy. Predpokladám, že jeden patril z nich jemu. Takže, to takže toľko, k jeho politickému vytlaku, čo samozrejme neznamená, že, že <súdňu> niekto <súdňu> pár doli, čo môže získať aj na ňom. No, aké Slovensko nás čaká, ak sa stane Pelegrini prezidentom? Roman. V lepšom prípade, ktorý ja považujem za menej pravdepodobný až nepravdepodobný, tak sa stane to, čo hovorí Andrej Danko, že z Petra Pellegriniho sa stane Michal Kováč Roberta Fica. To si ja nemyslím, pretože to puto medzi nimi je iné, iného typu, iného charakteru, ako bolo kedysi v 90. rokoch medzi tými dvoma politikmi. Pravdepodobnejšie je to, že keď vyhrá Peter, Peter Pellegrini, tak táto aktuálna garnitúra ovládne Slovensko ešte viac ako to predváca teraz Peter Pelegrini nebude stať v ceste, bude, jej, bude s ňou spolupracovať a prejde cez neho čokoľvek, čo si Robert Fico, Andrej Danko a niekto ďalší z tej koalície vymyslí. A aké Slovensko nás čaká, ak bude prezidentom Ivan Korčok? Myslím, že sa veľmi nezmení vlastne proti tomu, ktoré poznáme teraz, kde máme teda prozápadného skôr... Prozápadne orientovanú prezidentku. Ivan Korčok v týchto základných líniách chápania, aká je dôležitá Európska únia na to pre Slovensko ako slobodnú krajinu myslím, že zastáva rovnaké pozície rovnako aj v mnohých iných postojoch, ktoré má súčasná prezidentka. Čiže bude na začiatku určite zaujímavé sledovať, ako, ako sa, sa začnú, akú dynamiku budú mať vzťahy medzi Robertom Ficom a a Ivanom Korčokom v tom prípade, že bude zvolený, ale nebude to podľa mňa nejaká zásadná zmena oproti tomu, ako Slovensko poznáme teraz. A osobne si myslím, že by to bolo dobré, aby Slovensko malo aspoň jedného politika, ktorý chápe, o čom je dnešná geopolitika. A čo tie voľby spravia so situáciou vo vládnej koalícii? Ak Petr <coughs> Pelegrini prehra voľby. Tak to môžu byť komplikácie pre vládnu koalíciu, lebo tie vzťahy sa náštrbia. Hoci dnes sme videli spoločné vystúpenie a, a myslím si, že si splnili domácu úlohu z tohto pohľadu, tak uh, vieme, že, že minimálne teda Andrej Danko od začiatku tohto roka robil, čo sa dalo, aby, aby ponížil Petra Pellegriniho. A pokojne sa môže stať, že napriek dnešnému vyhláseniu uh, to nezabudne a, a bude mu to pripomínať. Um, zároveň si myslím, že Petr Pellegrini sa stane takým fackovacím panákom nie len pre Andreja Danka, ale aj pre Roberta Fica, keďže budú to vlastne druhé voľby, ktoré sa mu akože nepodarili, lebo ani tie, tie parlamentné voľby nevyhral, tak ako, ako očakával. Čiže, čiže okusí medu, medicínu, ktorú už vlastne Robert Fico okusil a, a, Robert Fico bude na koni. Bude na koni aj vo, čo sa týka vlády, aj čo sa týka koalície. A, a Petr Pellegrini vlastne môže, môže zostať otrasený istú chvíľu, pre vzťahy v koalícii to určite nebude príjemné. Čo sa týka scenára, že Peter Pellegrini vyhrá voľby, tak uh, očakávam, že nastane pokoj na istý čas, uh, hlavne teda aj s príchodným letom. Um, Odíde vlastne človek, ktorý najviac... Je ja, apríl, ty už máš leto. No, ale to leto príde Tak tým. Prezident nastúpi vlastne až do leta. No. Uh, príde, no. Myslím si, že príde pokoj, pokiaľ Andrej Danko sa nezblázni, ale, ale naozaj človek, ktorý ho najviac irituje vo vládnej koalícii, odíde. On rešpektuje Roberta Fica, čiže ten urobi všetko, čo mu na očiach vidí. A tá koalícia bude fungovať podľa mňa bez problémov, aj keď by Peter Pellegrini bude v palácii a bude odolnejšia ako keď by Peter Pellegrini neúspel. Čaká nás volebná noc. Tu, to prvé kolo prezidentských volieb sa podarilo nášmu kolegovi Danovi Kešovi vlastne veľmi rýchlo odhadnúť. Tie výsledky nebolo zratených ešte ani 20% a on už vyhlasil, že Ivan Korčok vyhral prvé kolo. Marek, keď je to takéto tesné, tak čo hovorí vlastne Dano, že ako to bude odhadovať? Ja sa priznám, že som sa neodvážil ani ho na to ešte spýtať. A ja viem, že je to naozaj pre ňoho stresujúca vec. Je to, je to Zobrať tú zodpovednosť za seba a niečo takéto vyhlásiť. Čiže nestresujme Daniela. Tak v každom prípade tá volebná noc bude v sobotu od 21.00. A tu v štúdiu budú Michal Vašečka, Erik Taberi, Martin Milan Šimečka, Matúš Kostolný, Čiže to určite poďte s nami pozerať. A hostiami tohto podcastu boli Filip Obradovič, Ďakujem pekne. Roman Pataj a Marek Chorvatovič. Ďakujem za pozvanie. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do počutia na budúce.